akože, či si myslíte, že Siska, teda keď ju bude viesť Gašpar, že vlastne na celom svete už nám nikdy nepodajú ostatné bezpečnostné služby žiadnu správu. Ako to sa zase nedá pozerať a počúvať, pretože keď oni chcú zo sudcov ústavného súdu nejakých 40-ročných urobiť, to im nevadí, hej? A teraz naraz akože mladý Gašpar im na Siske vazí, hoci jeho otec robil policii celý život. Takže určite z hľadiska policajných vedomostí má veľké penzum informácií, znalostí, skúsenosti nemôžeme hovoriť, lebo u oca. To je takisto, ako môj syn sa stal trestným sudcom. Však keď ja som doma študoval veci, rozoberal, no tak sa pýtal toto, vysvetľoval som mu a dnes nikto nemôže povedať, že môj syn nie je dobrý trestný sudca. Za Ruško sa muž niekto ospravedlnil? No, však to je ďalšia vec, ale ukázalo sa, že vo všetkom mal pravdu a tak Todová a spol sa nikdy nemôže. Ale keď už ste spomenuli teraz Gašparovho syna, on je Pavol, či ako sa? Pavol, myslím. Tak vám poviem jednu vec. On bol policajt a chcel urobiť justičné skúšky, tak sa prihlásil na súdnu radu. Ja som bol vtedy predseda súdnej rady. Viem to, ináč by som to ani nevedel, lebo prešiel normálnym výberovým konaním, ale smečko nás napadlo, že ako je možné, že som ako predseda súdnej rady prijal Gašparového syna za asistenta čakateľa na súdnu radu. A hovorím, a čo? On má ako zakázané? No a že to je aké rodinkárstvo? Však na policii mal neviem koľko 400, teda 700 eur plat, alebo 800 a prišiel na súdnu radu, mal 400. To hovorím, čo tu tárete hlúposti? No, ale to nie je podstata. Podstata je, že potom prešiel výberovým konaním na najvyšší súd a bol tak dobrý. Na najvyššom súde každý rok sa robí rozvrh práce. Sa skladajú senáty. A každý senát má asistenta. A ten Gašpar bol tak dobrý, ja by som ani nevedel, že tam je pomaly, ale som zostavoval rozvrh práce. A sudcovia sa bili o Gašpara, lebo chceli ho dostať do svojho senátu ako asistenta, lebo tak kvalitne pracoval, že pripravoval materiály, ktoré boli na vysokej úrovni a tým uľahčovali prácu členov senátu. No tak to len na adresu týchto ľudí. Vždy treba povedať pravdu. Taká je pravda, ja som bol v tom čase predseda Najvyššieho súdu aj súdnej rady. Čiže to môžem, keby sa nebili o neho, ani by som nevedel, že Gašpar je na Najvyššom súde, lebo však človek nemôže, tam máte 80 sudcov, koľko asistentov, tak si pamätáte mená, prezvíska? Jasne, to bol doktor Štefan Harabin,